Ešte v apríli roku 2018 sa začalo s rekonštrukciou orgána v kostole svätého Klimenta v našej obci. Močenský orgán patrí medzi najvzácnejšie na Slovensku a pochádza zo slávnej orgánovej dielne Pažických. Bol do kostola nainštalovaný v roku 1790, má teda už 232 rokov. V uplynulých dňoch sa konal kontrolný deň rekonštrukčných prác, na ktorom sa zúčastnili zástupcovia Krajského pamiatkového úradu z Nitry, zástupcovia Hudobného centra z Bratislavy, zástupcovia obce a farnosti, členovia farskej rady a samozrejme organár. Všetci spoločne si priamo v kostole prehliadli stav prác na píšťalách, ostatných zariadeniach i organovej skrini. Potom sa dohodli na ďalšom postupe a spísali zápisnicu z kontrolného dňa. Cieľom našej návštevy bolo vykonanie štátneho pamiatkového dohľadu, ktorý vyplýva pamiatkovému úradu zo zákona o ochrane pamiatkového fondu. Štátny pamiatkový dohľad teda preveril postup prác, či práce sú realizované v zmysle schváleného návrhu na obnovu. S tým, že garanti tohto projektu sú špecialisti z Hudobného centra z Bratislavy, ktorí sa vyjadrili, že tá obnova prebieha v zmysle schváleného návrhu a je vykonaná na požadovanej kvalitatívnej úrovni. Rekonštrukcia je na vysokej kvalitatívnej úrovni, ale časové termíny nie sú najmä kvôli opatreniam z uplynulého obdobia a opakovaným ochoreniam zainteresovaných odborníkov na COVID dodržané. Ďalším postupom je postupná montáž jednotlivých častí orgána, ešte nejaké resty tam máme od nejakých subdodávateľov, výrobcov. A to keď už bude zosumarizované, tak vlastne sa to celé zmontuje, vyreguluje a potom sa budeme, tak rečeno, hrajkať so zvukom, čiže intonácia a ladenie píšťal. Tá montáž, tak ako som to myslel momentálne, je montáž tej technickej časti, v podstate tzv. Traktor, čiže spôsobu toho mechanického ovládania od klaviatúr, teda včetne tých klaviatúr, po ventily, ktoré púšťajú vzduch do píšťal. A potom je tam práca s tými píšťalami, to je práve tá intonácia ladenie, kde sa to postupne zaklada po registroch, teda po radoch píšťal. A každý ten rad sa intonuje, to znamená také nastavenie rovnakého spôsobu nasadzovania, rovnaké dynamickej intenzity a rovnakej farby tých píšťal v priebehu toho registra a zároveň ladenie. Len ladenie není umelecká činnosť, to len remeselná, vlastne to udanie toho nastavenie výšky tónu, zjednodušenie veľmi povedané. Od začiatku prác na reštaurovanie a rekonštrukcii orgánu a orgánovej skrine už ubehli 4 roky a veriaci aj duchovní by už boli radi, keby bol orgán zrekonštruovaný a jeho zvuk znel počas svätých omší. Absolvovali sme kontrolný deň, ako prebiehajú reštaurátorské práce pri oprave močenského orgánu. Skonštatovali sme, že meškáme. Dohodli sme sa, že organár bude pracovať ďalej na oprave nášho orgánu a také prvé viditeľné veci, aj hudobné, by mali byť okolo mesiaca júna. Kompletne by mal byť podľa zmluvy a dohody orgán dohotovený a naladený do konca augusta tohto roku tak, aby mohol byť v septembri počas sviatku povýšenia svätého kríža požehnaný.